Dobrý deň, priatelia. Moje meno je Igor Štol a som šachový veľmajster. Narodil som sa v Bratislave. V tomto meste som prežil aj väčšinu svojho života a vyhral som aj majstrovstvo Bratislavy šachu v roku 1982. Avšak táto séria videí nebude o mne, ale o mojich predchodcoch. Šachistoch, ktorí sa tiež svojho času stali bratislavskými šampiónmi a medzinárodné tituly, ako aj ďalšie šachové úspechy zaznamenali počas svojho života v hlavnom meste Slovenska. Všetkých troch som poznal osobne, ale ani jeden z nich už nie je medzi nami a pôjde tak vlastne o spomienku na významných bratislavských šachistov. Radi by sme poďakovali mestu Bratislava, vďaka podpore ktorého mohli tieto videá vzniknúť. Druhé video je o Juliusovi Kozmovi, ktorý sa narodil 1. júna 1929 v Bratislave. Ako najmladší je zároveň aj jediný z trojice, ktorý je aj bratislavským rodákom. S mestským šampionátom v prvom pojovojnovom roku 1946 začínajú aj jeho prvé šachové úspechy. Prechod zo známych chocenských junioriek do dospelého šachu bol u neho plynulý. V roku 1948 po víťazstve v silnom vianočnom turnaji v Prešove pred Filipom, Fichtlom a Ševcom sa už postupne začal etablovať v širšej československej špičke. V roku 1951 sa stal poprvý raz majstrom Bratislavy a turnaj vyhral ešte raz v roku 1966. Za postup do svojho prvého finále majstrovstiev republiky v roku 1952 získal titul majstra úsernej jednoty československých šachistov. V československých šampionátoch hral v 50. a 60. rokoch celkom rekordných 15 krát. Najvýraznejšie milníky Kozmovej šachovej dráhy sú spojené so súťažami družstiev, ako aj s jeho rodným mestom. Keď to vezmeme chronologicky, tak prvý raz reprezentoval československý tím na majstrovstvách sveta vysokoškolských družstiev v roku 1954. Tie nám priniesli prekvapujúci triumf a dovtedy 100% Kozma prehral svoju jedinú partiu až vo chvíli, keď už zápas posledného kola o zlaté medaile so Sovietským zväzom bol rozhodnutý v náš prospech. Študentský šampionát hral potom ešte 4 krát a prispel k zisku ďalších dvoch, tentokrát bronzových medailí v rokoch 1957 a 1958. Kozma bol aj platným členom seniorského družstva, štartoval na dvoch olympiádach 1958 a 1960 a troch majstrovstvách Európy 1957, 1961 a 1970. Najlepší výsledok mal na svojich prvých majstrovstvách starého kontinentu, ktoré sa konali vo Viedni. Jeho 4 body zo 6 partií pomohli Československu k 3. miestu a Kozma pritom porazil Tada, ktorý onedlho na to zahájil svoj strmý vzlet na šachový trón. Ešte o 2 mesiace skôr, v roku 1957, Kozma vyhral pred Filipom medzinárodný turnaj v Bratislave a tento výsledok mu ako prvému v povojnovej histórii nášho šachu prinesol titul medzinárodného majstra. Opočenský a Zita sa stali medzinárodnými majstrami za predvojnové výsledky. V druhej polovici 60. rokov hrával Kozma už menej a podľa vlastných slov uvažoval o tom, že zakončí svoju šachovú kariéru. Avšak uvoľnená atmosféra Pražskej jary mu umožnila konečne si zahrať aj na západe a aj turnaj jednotlivcov. V roku 1967 štartoval v Reggio Emilia aj v Monte Carlo. Avšak vrcholom úspešného roku sa pre ňo stal dobre obsadený domáci šampionát. Ten sa hral v Bratislave a Kozma bol v skvelej forme. Vyhrával partiu za partiou a nakoniec z toho bolo zlato so ziskom 12 bodov z 15, celé 2 body pred Smejkalom. Potom však prišiel august 1968, okupácia a jej ničivé následky. Kozma ako protisocialistický element prišiel opas a turnaj mohol hrávať už len v rámci socialistického tábora. Hral v Kyslovacku v roku 1972, v Lipsku 1975 a na Kube v Cienfuegos v roku 1976. Postupne sa jeho šachové aktivity obmedzili iba na našu celoštátnu ligu, v ktorej vždy hájil farby Slovana Bratislava. Pokiaľ štatistiky neklamú, tak posledných pár partií za svoj klub odohral ešte v sezóne 1989-90.
Naše šachové cesty sa príliš neskrižili, ale raz sa predsa len preťali. V roku 1978 sa v Bratislave hrali majstrovstvá Slovenska žiackých družstiev. Ja som mal vtedy 13 rokov, bol som čerstvým a hrdým držiteľom prvej výkonnostnej triedy na prvej šachovnici, som nemal vážnejšieho konkurenta. A na simultánku s medzinárodným majstrom som sa tešil a dúfal som, že úspešne nadviažem na vlaňajšiu presvedčivú výhru nad veľmajstrom Filipom a že získam ďalší cenný skalp. Ale Kozma už poznal zo Slovanu. Dal si na mňa dobrý pozor a dostal som rýchly výprask. Odtedy som už žiadnu simultánku nehral a neskôr som ich začal aj sám dávať. O pár rokov neskôr sme už hrávali spolu za slovanistické Ačko a mojou najvýraznejšou spomienkou je jeden nepodarený ligový víkend v Prahe niekedy začiatkom 80. rokov. Po nedelnej vysokej prehre, a bol to myslím 1-7 s dopravným podnikom, ale tie detaily nie sú príliš podstatné, nás čakala dlhá cesta vlakom domov a nikomu nebolo príliš do reči a nie to ešte do smiechu. Julko, na koho priatelia volali, triezlo zhodnotil situáciu a ujal sa slova. Vytiahol z rukávu toľko krásnych šachových a nešachových historiek, že nešťastný zápas bol čoskoro zabudnutý a dobre sme sa bavili až do Bratislavy. Práve takto si ho pamätá väčšina šachistov, ale aj tých, čo ho poznali z iných oblastí života, ako distingovaného a férového gentlemana, ktorému nechýbal zmysel pre humor. Cena Fair Play, ktorú udeľuje Slovenský šachový zväz, zaslúžene nesie jeho meno. Posledný raz sme sa videli na dvojdňovom rapide pre právnikov šachistov, ktorý organizuje Slovenská advokátska komora a vyvinula sa z neho pekná tradícia. Druhý ročník sa v roku 2009 uskutočnil už priamo v priestoroch advokátskej komory v centre Bratislavy a v záveru podujatia sa zúčastnil aj nestor slovenského šachu a zároveň absolvent právnickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave Julius Kozma. Po slávnostnom zákončení si ma zobral nabok a prezradil mi, že sa chystá napísať svoje pamäti. Chcel pritom využiť aj šachový softver a poprosil ma o pomoc pri inštalovaní a zoznamovaní sa s Chessbase. Ochotne a rád som mu prislúbil, vymenili sme si aj aktuálne kontaktné údaje, ale žiaľ, Kozma nás navždy opustil 26. novembra 2009 a nasledujúci ročník právnického turnaja sa už stal jeho memoriálom. Treba povedať, že Kozma nikdy nebol šachovým profesionálom. Keď v roku 1954 vyštudoval právo, bol si veľmi dobre vedomý mantinelov, na ktoré narážala činnosť v tomto obore počas komunistického režimu, najmä po tom, čo dostal umiestnenku na ministerstvo vnútra. Tej sa vyhol prechodom na externé štúdium, pričom sa zamestnal v rozhlase ako hlásateľ. Až do roku 1968 bol redaktorom maďarského vysielania, potom ho presunuli do športovej redakcie, ale ani to nepomohlo a v rámci normalizačných čistiek dostal výpoveď. V januári 1972 ho prijal odvážny šéf-redaktor denníku Šport. Od začiatku sa venoval najmä zahraničnému futbalu a stal sa uznávaným odborníkom v tejto oblasti. O jeho rozhľade a kvalitách jasne svedčí aj to, že po revolúcii v roku 1989 si ho kolektív Športu sám zvolil za šéf-redaktora. Aj keď neskôr zo zdravotných dôvodov svoj post opustil, do redakcie chodieval pravidelne aj po odchode na zaslúžený odpočinok. Kozma zanechal výraznú stopu nielen športovej žurnalistike všeobecne, ale aj v šachovej publicistike. Po nástupe do Športu napísal sériu článkov o zápasoch o najvyšší titul. Tie neskôr vytvorili kostru jeho veľmi populárnej knihy Boje o šachový trón, ktorá sa dočkala dvoch vydaní. V roku 1976 a neskôr v roku 1989. Na lucernské striebro z olympiády v roku 1982 nadviazali šachové olympiády, kniha, ktorá vyšla v roku 1984, pričom na ich vzniku sa podielal aj Vtáčnik, Plachetka aj Kozma, ktorý napísal časť o histórii olympiád. Hoci právo u neho po skončení univerzity išlo na bok, v rodinnej tradícii pokračovala aj jeho dcéra. A pôsobenie Lucie Žitňanskej vo funkcii ministerky spravodlivosti patrilo rozhodne k tomu pozitívnejšiemu, čo sa v našich končinách udialo po páde komunizmu.
Väčšinu faktografických údajov som čerpal z nekrológu Julisa Kozmu na internetovej stránke šachového klubu Slovan Bratislava, ktorú dlhé roky obetavo aktualizuje Karol Rixlo. Sa týmto mu za to ďakujem.